Čaute motorajdiaci, pozdravujem vás z ďalších videí do nášho seriálu Technika jazdy na motorke. Kým v minulých videách sme si povedali niečo dôležité o tom, ako brzdiť a ako sa vyhýnať prekážke a niečo o brzdení, dneska budeme pokračovať v ďalších dieloch a tie sa budú venovať zatáčaniu. Zatáčanie je tak široká téma, že predpokladám, že aj z toho budú 2-3 videjka na rôzne témy. Chcem v prvom rade povedať, že budeme ukazovať aj nejaké veci. Ak si by ste si chceli ich vyskúšať, zožente si plochu, ako je táto. My sa znovu teraz nachádzame na jednom letisku, neďaleko Košíc. Toto letisko máme vybavené a dohodnuté s jeho majiteľom. A to vďaka Stan Junkies, takže vďaka tej standriderskej škole z Prešova, ktorá vás naučí jazdiť po zadnom. Na tomto letisku sa nachádza tuto v rohu aj takáto plocha, približne 30 na 30 metrov. A takáto plocha nám bohate vystačí na to, čo si budeme chcieť ukázať. V prvom rade chcem povedať, že seriál týchto videí nie je o tom, aby som učil okruhových jazdcov jazdiť, ale je pre bežných ľudí na bežných motorkách a bavíme sa o jazdení na bežných cestách. Takže si povieme niečo aj o tom z pohľadu bezpečnosti, ako teda jazdiť v tých zákrutách, povieme si aj techniku jazdy, ako na tej motorke, ako pracovať s váhou, ako prenášať ťažisko, ako sa naklapať a povieme si vlastne aj s tým dôrazom na to, aby sme sa z tej jazdy, v tej premávke, kde na nás číha milión nebezpečí, aby sme sa vrátili bezpečne domov. Na to, aby sme, ak si budete chcieť niečo také vyskúšať, samozrejme naliehám kvalitné oblečenie motorkárske na sebe, prilba, rukavice, všetko musí byť aj pri týchto tréningoch, ktoré sa síce vykonávajú v nižších rýchlostiach, veľa vás naučia, ale myslite na svoju bezpečnosť. Určite, ako vždycky platí, základné pravidlo, ľahko, ťažko na cvičisku, ľahko potom na bojisku. Je nezmysel sa učiť takéto veci v premávke a niekde na kopcoch, niekde na jehodnej štúrci a na babe. Takže poďme postupne na to. Kým v prvej časti sme si povedali niečo o tej bezpečnosti, teraz si skúsime povedať aj nejakú tú techniku jazdy. Ďalšou dôležitou vecou pri jazde na motorke je samozrejme vysadanie a môžeme si tiež povedať, že takisto jazda na koleno. V prvom rade chcem povedať, že pre jazdenie na motorke je vysadanie úplne kľúčová záležitosť a taká stará ako motorkovanie samo, rovnako aj jazdenie teda na koleno. Potrebujete na to takéto oblečenie. Pre jazdcov, ktorí jazdia na okruhu, to nie je žiadna špeciálna vec. Garantujem ti, že ak sa to chceš naučiť, najlepšia cesta je určite ísť na okruh. Druhá 20 minútovka. Ak si už predtým jazdil a bol si rozjazdený, druhá 20 minútovka a to koleno si dáš a dáš to v pomerne bezpečných situáciách. Chalani, neblbnite a podľa možností sa to neučte jazdiť na našich kopcoch, tu baba, jahodná Šturec. Problém spočíva v tom, že tie zákruty vyžadujú častokrát dosť vysokú jazdnú rýchlosť. Takisto potrebuješ správne odhadnúť tú nájazdovú rýchlosť. Tá zákruta nie je nekonečná, takže nemáš tam až toľko toho času. Potrebuješ veľmi rýchlo vedieť už na tej motorke jazdiť, vysadnúť správnym spôsobom, nastaviť si tam to koleno a dať si ho tam. Jednoducho jazdec, ktorý to už vie, tak je to pre neho malina. A jazdec, ktorý sa to tam má učiť, není to žiadna sláva. Určite lepšie urobíte, keď sa to budete učiť na tom okruhu, alebo ako vám dnes ja ukážem, na takejto ploche si to môžete vyskúšať bezpečne na parkovisku a v nízkej rýchlosti a to koleno sa dá vyskúšať. Poďme teda na tú správnu techniku jazdy a to samotné vysadanie, ktoré teda vedie aj k tomu kolenu. Prečo vlastne pracujeme s ťažiskom? Veľmi dôležitá vec. Ako náhle ja vysúvam ťažisko mimo von z motorky, vlastne moje ťažisko, ktoré je tu, ťažisko mňa aj s motorkou, ako náhle ja vysúvam svoje telo von, tak to ťažisko presúvam virtuálne dokonca až mimo os motorky, pričom kolesa sú tam na ceste a tým pádom mi to umožňuje zatáčať a zatáčať tak, že tú istú zákrutu pri tej istej prejazdovej rýchlosti, keď som vysadnutý, tak motorka je v oveľa menšom náklone. To je to, čo nás vlastne na ceste zaujíma, to je to, čo nám zvyšuje našu bezpečnosť jazdy. Idem rovnako rýchlo ako moji kamaráti, pritom nemám zďaleka taký náklon ako oni. Tým pádom mám oveľa väčšiu rezervu na nejaké manevrovanie v tej zákrute, vyhýbanie sa niečomu. Tým pádom mám oveľa menšie riziko toho, že mi počmykne nejaké koleso a teda, že padnem. A teoreticky mám aj rezervu na nejaký prípadný korekčný alebo brzdný manéver v tej zákrute. Takže keď sa spýtate, že či má zmysel na motorke vysadať, áno, má. Ešte to rozšírim, že áno, má a vždy a na každej. Niekto povie, že má veľkú, ťažkú motorku, Goldwing, že tam to nemá taký zmysel. Samozrejme, čím je motorka ťažšia, tak ten vplyv toho jazdca je menší
ale zasa my sme pomerne ďaleko od centra, od ťažiska tej motorky, takže vždy vieme aj tou svojou, povedzme, 100-kilovou váhou oblečený jazdec, 80-100 kg, furt je to hmota, ktorá dokáže ovplyvniť výrazne tie jazdné vlastnosti, takže oplatí sa to. Čím sú motorky ľahšie, čím majú športovejšiu geometriu, o to viac sa to oplatí. Poďme teda už na to, že ako by to malo vlastne vyzerať, čo vám teda už aj predvediem. Dúfam, že ma motorka podrží. Mám teda normálne bežný posed na motorke, platí, budem opakovať, uvoľnené ruky, nemanipulujem ja s tými riaditkami, motorka si veľmi dobre vie nájsť tú svoju ustálenú polohu. Idem teda vysadnúť, ja to skúsim ukázať na bočáku. Takže, budem vysadať do tejto ľavej strany. Prvá vec je, presuniem špičku, už to samotné je dôležité kvôli tomu, aby som nejazdil na káčera a nešúchal nohy. Takže presuniem špičku, posuniem zadok dozadu, pretože pokiaľ budem nacapený na nádrži, tak sa neviem pohnúť. Presuniem zadok dozadu, vysuniem zadok, úplne stačí na pol zadku, takže viete, kde máte polovicu, takže potiaľ. Dôležité je, že tieto všetky pohyby, ktoré tu ukážem, nesmiem robiť tak, že riaditka využívam ako moje držadlo a keď to robím, tak sa do nich všelijako opieram. Musí to byť tak, že to dokážem urobiť bez toho, aby som ovplyvňoval to jazdenie. Takže vysuniem zadok, mám už presunutú špičku, zapriem sa týmto stehnom o nádrž. To je môj bod, ktorý ma drží. Nevisím na riaditkách. To je veľmi, veľmi dôležité. Túto nohu mám celú pritiahnutú a opretú o tú nádrž. Preto sú aj tie nádrže takto tvarované, aby sa tu dalo, tak povedať, zaseknúť. Samozrejme, že som predklonený s zadkom, kolenom, za ním nasleduje lakeť a moja hlava. Takže sa vysuniem aj ja, prehýnam sa dopredu, lakeť ide, koleno ide a opretý som váhou tu. Vidíte, že aj v tejto polohe dokážem pustiť riaditka. Toto je správne vysadnutie. Späť na druhú stranu, hej. Tuto veľmi nemôžem urobiť, lebo by som padol z bočáku. Takže toto je trošku k vysvetleniu tomu vysadnutiu. Dôležité je tam v tom čase, keď to robím, ako vravím, nemanipulovať tými riaditkami. Keď už vieme teda, ako vysadať, poviem k tomu ešte nejaké dôležité veci. Dôležitá vec je netlač na pílu, nerob veci krčovito a postupuj postupne. Samozrejme, vysadnúť takto, ako som to pred chvíľou ukázal, nemôžeš len tak z ničoho nič a nemať k tomu prispôsobenú zákrutu a správnu rýchlosť pre jazdu. Takže je to všetko aj o tom, že si to postupne ladíš. Na to je dobré to cvičenie, ktoré vám v tomto videu ukážem, keď som si tu urobil malý kruh s polomerom, teda s priemerom asi 5 metrov a okolo tohto kruhu som krúžil. Týmto spôsobom získame tzv. Nekonečnú zákrutu, kým bežná zákruta na každom kopci pomerne rýchlo vlastne skončí a má pomerne veľký polomer, kde potrebuješ veľkú rýchlosť, tak takýto malý kruh ti dá výhodu toho, že postupne do neho nabehneš, preradiš si na kvalt, kde máš jemný plyn, kde sa dobre dávkuje, kde neurobíš zbytočne plynom nejakú zlobu. Môžeš postupne zrýchlovať, postupne vysadať, hľadať tú správnu polohu na motorke, až sa postupne dostaneš do toho bodu, kedy sa kolenom dotkneš do zeme. Pre jazdcov, ako som spomínal, na pretekoch koleno nie je nejaký cieľ ich jazdy, je to pre nich kontrolný bod, vďaka ktorému vedia, že kde tá zem je. Väčšinou majú koleno viacej vystrčené, keď sa toho asfaltu dotknú, začnú koleno priťahovať k sebe a motorku ešte sklápajú. Vieme, že dnes jazdia až na lakeť a podobne, čo sa týka pretekárov. Pre nich je to, ako vravím, kontrolný bod a tie slajdre sú jednoducho vymeniteľné. Preto aj dažďové slajdre, ktoré používajú, keď je dáš, majú dvojnásobnú hrúbku, aby oni skôr sa dotkli toho asfaltu a aby vedeli korigovať tú úroveň toho na náklonu. Častá vaša otázka je aj, že aký veľký náklon je OK. Štandardne by som povedal, na každú motorku platí, že má takéto nejaké hlasiče náklonu. Záleží to od celkovej geometrie motorky, ako je tá motorka urobená. Keď má stupačky vyššie, je tento hlasič dlhší. Ale v princípe je to nastavené tak, že keď začnem šúchať toto o zem, tento hlasič, tohto policajta, tak už je ten náklon na tej motorke veľký a už začína byť hraničný. Ak sa ti stáva, že jazdíš normálne, často sa to stáva turistom, on vôbec nevysadá, má kufre, sedia na tom dvaja a šúcha stupačkami o zem, znamená to len jedno, ten človek už jazdí na hranici tej danej motorky a v tej hranici už nie je schopný možno až tak dobre korigovať tú správnu,
tú správnu trasu. Takže nie je to dobré. Na druhej strane, ak už derieš stupačky a ešte si nedal koleno, tak robíš niečo zle. Zle si vysadnutý, alebo máš zlú techniku, zle si preniesol ťažisko. V podstate správny spôsob jazdy je, a to je vravím, že najlepšie skúšať na okruhu. Koleno v každej jednej zakrute máš, máš ho tam pomerne skoro, ešte si motorku môžeš sklopiť, koleno si pritiahneš k sebe. Tí jazdci sa viac menej snažia koleno zbytočne nedrieť, takže majú tam ten kontrolný bod, majú tam ten dotyk, potom tú nohu ešte odtiahnu a nechávajú si to tam len ako na taký ťukes. A väčšinou pri aj rýchlych okruhových jazdách sa nestáva, že by drali stupačky. Takže to je k tomu, že ktorá motorka má kde svoje limity. Samozrejme, motorky sú rôzne, máme Chopra, máme iné motorky, na ktorých tie náklony sú menšie a sú športové motorky, na ktorých sa dajú dosahovať veľké náklony. Toľko teda odo mňa do tohto videa. Dať koleno, alebo skôr by som povedal, väčšia priorita je pre vás všetkých naučiť sa správne jazdiť a naučiť sa vysadať. Je to vec, ktorú nepotrebujete pri kochačkovej jazde, využijete ju pri športovej jazde. Je to vec, ktorá vám rovnako pomôže s tou motorkou jazdiť bezpečnejšie, keď sú horšie podmienky, napríklad aj dážď. Vysadnutím viem znížiť, eliminovať ten náklon tej motorky a samozrejme aj motorka je vtedy, tak povedať, stabilnejšia. Keď to začnete robiť, možno vám to príde neprirodzené, preto je dobré dostať to vysadanie vlastne do krvi. To, či už to bude s kolenom alebo bez, nie je až také podstatné. Ak si to chcete vyskúšať, vyskúšajte si to v bezpečí, na parkovisku, alebo ako som vravel, choďte radšej na ten okruh. Garantujem vám, že keď sa to raz naučíte a keď raz získate tú techniku, tak potom si budete vedieť dávať koleno aj na tých bežných cestách, ale neskúšajte to tam. Nech to vaše prvé koleno, ak má prísť, ak po ňom túžite, tak nech príde na nejakom bezpečnom mieste a potom si to budete užívať aj počas ostatnej normálnej jazdy. To vám z celého srdca prajem, dúfam, že vám toto video pomohlo. Ďakujem Honde za požičanie motorky, ideálny naháč, ideálna motorka na inštruktážne takéto video. No a vidíme sa pri ďalších videách na Motorrad.sk a v našom YouTube kanáli. Samozrejme, nezabudnite si zaškrtnúť odber ako vždy. Majte sa pekne. Čauko.